Moje meno je Marek Závadský a momentálne pôsobím ako frontend architekt, respektíve senior Angular developer spoločnosti Multitude a dnes som prišiel niečo porozprávať o Enterprise SPA, teda konkrétne, alebo šťastie o Angulari. Na začiatku teda takáto otázka, ako efektívne a pravidelne releaseovať. Čo sa mne osvedčilo v stredne veľkom týme pri frontendistoch, tak sú to vlastne súhrn týchto vecí. Je to GitFlow ako workflow v týme, ten nám definuje určité typy branchy a vlastne ako tie branche potom možno meržovať a spájať dokopy. Ďalšia dôležitá vec, alebo tá podstatnejšia vec, pri tomto GitFlowe sú githooky, ktoré je možné v Node.js tech stacku jednoducho implementovať pomocou Huskyho. Možno to viacerí poznáte a je to jednoduchšie ako písať priamo do GitFoldera skripty. Ďalšia dôležitá vec je conventional commits. Je to vlastne spôsob, ako zapisovať commity tak, aby sme z nich potom vedeli vytiahnuť pekný changelog. A máme z toho potom peknú históriu, ktorú si vieme pozerať. Sú tam dôležité vlastne tie typy a taký najzaujímavejší je feature alebo fix. Potom sú tam chore commity a podobne. Dá sa to vlastne tento štandard dohľadať a ten nám ďalej vlastne pomôže. Čo je tiež dôležité, je semantické verziovanie. To je vlastne v tvare minor, teda major minor patch a vieme pomocou neho potom pekne prehliadať tú históriu vlastne projektu. Čo sa týka githookov, tak toto sú také najdôležitejšie, alebo ktoré nám sa osvedčili v týme. Konkrétne napríklad commit message hook, ktorý vieme pekne one-linerom na ňo nahookovať commit lint, ktorý nám vie potom pomôcť pri ako keby čekovaní tých commit message, aby vyhovali danému štandardnému formátu. A pre tých, čo používate Jira, tak je tu tiež celkom pekný one-liner. Package sa volá Jira prepare commit message a ten sa dá vlastne nahookovať na prepare commit message hook. Ďalšia super vec je lint stage. Ten vlastne kontroluje stagenuté súbory a má konfigurák, kde si vieme zase nadefinovať pre rôzne typy súborov rôzne lintery. Každý už potom podľa ľubovole. To sa dá vlastne napojiť na pre-commit hook. Okrem toho ešte je celkom super pre-push hook. Tam si vieme napríklad napísať custom regex, ktorý kontroluje názvy branchy, aby vyhovovali GitFlowu. Ak toto máme nasetapované a ľudia v týme sú vlastne stotožnení s tým, ako GitFlow funguje, a máme nasetapované githooky, vieme písať conventional commits, tak je splnený prvý predpoklad k tomu, aby sme vedeli releaseovať podľa semantic versioning. A čo vlastne to releaseovanie znamená vo finále? Znamená to, že potrebujeme vytvoriť release branchu, ktorá je vlastne definovaná v GitFlowe a potrebujeme k nej next version. Next version vieme získať pomocou komandu gitflow release start, kde je nahookovaný hook a vieme tam spustiť nejakú akciu. Odporúčam package releaseit, ktorý nám vlastne vie vrátiť na základe histórie commitov napísaných conventional commits next version. Máme vytvorenú branchu, čo ďalej vlastne? Ďalej potrebujeme bumpnúť verziu v package JSONe a vygenerovať changelog. A následne potrebujeme commitnúť tieto zmeny a na to nám znova poslúži package releaseit, ktorý toto spraví za nás. A nakoniec nám stačí release branchu pushnúť na remote a na to máme command gitflow release publish. Keď tieto komandy spojíme dokopy, povedzme pod command npm run release, tak vieme na jeden command spraviť celú túto mašinériu. Čiže vytvoriť novú branchu z next version, vygenerovať changelog a bumpnúť verziu v package JSON alebo package logu. Takto môžeme potom vidieť changelog. Je pekný prehľadný, vidíme tam dátum vlastne, kedy to bolo releasenuté. Je to rozdelené na features a bugfixes, je to podľa vlastne typu commit message a vieme si potom porovnávať diffy medzi verziami. Tiež je tam číslo issue a potom je tam ešte hash. Číslo issue vieme vyťahnuť, keď máme správne pomenované branche a máme nasetapovaný hook prepare commit message, tak vlastne ten package, čo som tam mal uvedený, tak napríklad ten jirovský package, tak on nám to vie takto pekne vyťahnuť.
Čiže takto vieme na jeden command efektívne releaseovať, už potom podľa zvoleného systému, keď niekto beží v Scrame, tak takto, alebo potom v Kanbane, to už je jedno. Čiže za jeden tento command vieme obaliť všetku tú mašinériu a vieme to mať pekne. Ináč conventional commits používa takisto aj Angular, alebo aj väčšie firmy sú stotožené s týmto štandardom. Ďalšia otázka, s ktorou som sa stretával pri projektoch, je ako vyriešiť multi-country alebo multi-language SPA, konkrétne v Angulare, ale je to koncept, ktorý sa dá použiť aj pre rôzne iné frameworky. Kľudne aj pre React, Vue.js a podobne. Takže multi-country, ako som bol zvyknutý, že to bolo riešené na projektoch tou tradičnou cestou, tak bolo tak, že ak bolo viacero krajín, ktoré potrebovali rôznu konfiguráciu, napríklad pre formatovanie dátumu, alebo zoznamenie inej meny a podobne, nejakých nastavení ako feature flagy a podobne, tak tradičný spôsob bol, že sa aplikácia skompilovala zvlášť pre každú krajinu. Tento spôsob nebol príliš efektívny, lebo konfigurácia bola zapísaná v súbore a ten sa vlastne importoval do zdrojového kódu, tým pádom nám zväčšuje bundle. Hodnoty sú vo finále hardcoded, čiže akúkoľvek zmenu, keby sme chceli spraviť v danej krajine, v tej inštancii tej aplikácie, tak potrebujeme znova prekompilovať a releasenúť, čiže vlastne zvyšuje to build time a hlavne time to market. Nový spôsob, s ktorým som prišiel, tak je kompilácia SPLN, ja to volám Compile One Serve All, a koncept je taký, že vlastne Angular aplikácia, keď sa načítava, tak je ako keby hlúpa. Ona si potrebuje natiahnuť z nejakého vystaveného endpointu konfiguráciu. Ten endpoint môže byť buď na backende, alebo môže byť ako statický JSON, povedzme, uložený na CDN-ku. Je to vo finále jedno. Podstatné je, aby sa to vlastne pečovalo cez XHR-ko. Celý koncept funguje tak, že pred bootstrapom single page aplikácie sa načíta tento konfigurák a zvyčajne v Angulári sa to deje v main.ts. Následne v Angulári to vie byť provednuté ako token a v tom je ten trik. A takto vyzerá zhruba konfigurácia pre Angular. A čiže vlastne na začiatku sa fetchne ten config a celý trik spočíva v tom, že si vieme tokeny nadefinovať ešte vlastne pred bootstrapnutím hlavného app modulu. A následne vieme ten token obaliť do servisy, vytvoriť si k tomu custom pipe a používať ho v templatech alebo v komponentoch už napriamo. Takže dá sa s tým potom super pracovať. Staršie riešenia ako napríklad NGX config, ktoré už sú obsolete od verzie Angular 10 zhruba, tak to riešili trošku inak. Riešili to tak, že vlastne ten config načítavali už keď Angular bežal, čo častokrát spôsobovalo chybu, kde vlastne nebol tento token definovaný a keď sme potrebovali tú konfiguráciu mať ešte skôr, než vlastne celá apka sa rozbehla, tak bol to problém. Toto riešenie sa mi osvedčilo v praxi a je lepšie z tohto pohľadu. A čo sa týka multilanguage, tak samozrejme môžeme používať natívne IETN do Angularu, ale to má strašne veľa nevýhod. A zase v praxi sa mi osvedčilo používať libku Transloco. Je to knižnica, ktorá je asi najpopulárnejšia pre Angular a má kopec pluginov. A celý koncept je podobný ako pri tom konfigu a ide tam o to, že preklady sú uložené ako statické JSONy v asset foldery v nejakom formáte key value, môže byť aj nested, už záleží potom, kto to ďalej spracováva. A po spustení aplikácie sa vlastne načíta tento súbor s prekladmi a môžeme ďalej k tomu používať napríklad Transloco pipe, prípadne dá sa tiež použiť custom riešenie. A Transloco má veľa výhod v tomto. Čo sa týka toho ekosystému, majú tam pluginy na extrahovanie týchto translation keys z templateov, majú tam tooly na hľadanie duplicitných kľúčov, majú webpack plugin, ktorý vie automaticky extrahovať kľúče z templateov a z komponentov do tohto JSONu pri spustení ng-serve. Takže odporúčam túto lípku. A teda ďalšia téma, s ktorou som sa stretával, tak je vlastne, ako bezbolestne udržiavať dependencies up to date. A nielen na frontende, nielen Node.js techu, ale celkovo. Tradičný spôsob je robiť to manuálne, čo je time consuming a vlastne na toto máme super riešenie. Volá sa to RenovateBot a je to open source technológia. Je to multiplatformové a multilanguage, to znamená, že nemusí sa to nutne používať iba
pre Angular alebo na frontende, ale dá sa použiť fakt, že všade. Podporujú strašne veľa integrácií do CI/CD pipeline, či už je to GitHub, je to známe, na GitHub je to známe skôr ako Dependabot. A o čo vlastne ide? Tento renovate bot si viete našedulovať, napríklad, aby bežal každé ráno o 5. a skontroluje vám zadefinované repozitáre. V týchto repozitároch hľadá package JSON v prípade frontendu, v prípade povedzme PHPčka, tak Composer a v prípade iných technológií vlastne iné súbory, ktoré riešia závislosť týchto balíčkov. Vie to bežať ako Docker image, vie to bežať aj natívne. Je to super vec. Čo to robí v princípe? V princípe to robí to, že nám to vytvára pull requesty so zmenami v zvlášť branchi. By default dá sa to rozbiehať s 10 riadkami kódu. Konfigurácia sa dá napísať do renovate JSONu. Tento JSON sa dá umiestniť do repozitára a celé to beží. Konfigurovať sa to dá od A po Z, dá sa tam meniť názov pull requestu, komity, cez to, aké package má používať, alebo ako vlastne zgrupovať tie závislosti. Nám sa napríklad osvedčilo, ako môžete vidieť na tomto obrázku, rozdeliť to na rôzne grupy, napríklad non-major versions of engines, kde vlastne sa updateuje iba verzia Node, respektíve NPMK alebo nejakého package manažera. Taktiež to máme rozdelené, aby sa updateovali zvlášť non-major verzie packageov a podobne. Je to plne konfigurateľné, dá sa to všelijako nastaviť, takže je to super. Takto potom zhruba vyzerá ten pull request. Tuto konkrétne môžeme vidieť pull request, ktorý mení verziu Node v Dockerfile z verzie 18 na verziu 20. Máme tam prehľadný changelog s release notami a vlastne v diffe vidíme, že zmenil iba to, čo mal zmeniť. Princíp spočíva v tom, že ak to takto beží našedulované každý deň a je to správne rozdelené do grup, tak vždy denne je prísť developer, pozrie to a keď je na tom nahukovaný ešte build, kde bežia povedzme linty testy, tak vlastne v pipeline to celé zbehne, ak je to green, tak to dá meržnúť. Čiže vlastne dosť to šetrí čas a je to super vec. Ak by som mal teda zhrnúť moje skúsenosti z práce v stredne veľkom týme frontendistov z pohľadu enterprise, tak ak chceme efektívne a pravidelne releaseovať, tak vieme to dosiahnuť kombináciou Gitflowu, Githookov, Conventional Commits a Semveru. Samozrejme, s týmto musia byť najmä stotožení developeri a musia to mať zaužívané a vedieť to používať, lebo vždy sa to dá ohnúť, vždy sa to dá obísť. Tieto Githooky sú v podstate client-side, áno, dajú sa obísť, ale to nie je cieľom. Cieľom je, aby bol vytvorený nejaký ten ekosystém, aby to vedelo fungovať. Čo sa týka multi-country a multi-language, tak v praxi sa mi osvedčilo Transloco spolu s pluginmi. Dá sa to vlastne potom ešte pripojiť na rôzne third-party systémy, ako napríklad Localize, a tam vedia vlastne prekladatelia prekladať tie translation keys do iných jazykov. A čo sa týka multi-country, tak tento end-style config, či už je to vystavený nejakým backendom, či už je to backend for frontend, alebo nejaký klasický backend, prípadne to statický JSON na CDN-ku, alebo je to asset, ktorý je vlastne vkompilovaný, alebo teda nie je vkompilovaný, ale je pridaný do distu, do asset foldera. A čo sa týka up-to-date dependencies, tak renovate bot je cesta. Z môjho pohľadu a osvedčilo sa to v praxi. Z mojej strany je to všetko, ďakujem vám pekne a chcel by som ešte na záver povedať, že ako Multitude budeme mať, môžete vyhrať lístky na Tech Talk, ktorý bude v júni a tiež vás pozývam na prednášku mojho kolegu Martina Šusteka na hlavnom stage o 10.50. Okrem iného samozrejme máme otvorené pozície Multitude, takže môžem sa kľudne o tom pobaviť. Ďakujem pekne.